Medzi novodobých vojnových veteránov Slovenska zavítal občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky Jozef Behil. Na neformálnom a priateľskom stretnutí si slovenskí vyslúžilci s veľkým záujmom vypočuli príhovor kandidáta na prezidenta a predstaviteľa občianskeho parlamentu. Počas plodnej diskusie si okrem iného pripomenuli aj výročie ukončenia Prvej svetovej vojny a Deň veteránov, ktorý pripadá na 11. november. Na Slovensku je registrovaných 7492 vojnových veteránov a 6162 novodobých vojnových veteránov, účastníkov zahraničných misií. Tak ako iné neziskové organizácie, aj veteráni, ktorí nasadzovali svoje životy v rôznych zahraničných misiách, majú aj oni svoje problémy. Starostlivosť o vojnových veteránov je definovaná v podmienkach Slovenskej republiky aj v zákone 463 o vojnových veteránoch. Avšak ten zákon dnes už je dávno prežitý. Zapájame sa do medzinárodných projektov v rámci Strednej Európy. Zúčastňujeme sa na rôznych podujatiach, ktoré organizujú naše partnerské organizácie v zahraničí a vidíme naozaj úplne rozdielný prístup k tejto problematike v tom ktorom štáte. Samozrejme, že nie všade je to rovnaké. Niekde je to vypuklejšie, niekde možno trošku pomalejšie, ale predsa len Slovenská republika v tejto oblasti trošku zaostáva. Po rokoch má na situáciu svoj názor prvý veliteľ slovenského vojenského kontingentu na Balkáne, ktorý reprezentoval Slovensko v roku 1993 pod zástavou OSN. Treba naozaj spoločenskú, možno aj politickú alebo politickú spoločenskú objednávku dať k tomu, aby ľudia, ktorí reprezentujú Slovenskú republiku na tak ťažkom medzinárodnom poli, boli doma uznávaní, aby dostali svoj priestor, pretože sa jedná o výnimočnú kategóriu občanov Slovenskej republiky celkové. Či už odborne, jazykovo, morálne, charakterovo, ale najmä praxou preverených ľudí, ktorí by mali mať významné pozície jak Slovenskej republiky, tak aj pôsobenia v ostatných štruktúrách nielen európskeho, ale aj celosvetového významu. Veteráni sa každoročne uchádzajú o dotácie z Ministerstva obrany cez vypracované projekty na základe vyhlásenej výzvy. Ako povedal viceprezident Únie, z roka na rok je to ale horšie a od roku 2012 na svoju činnosť nedostali od štátu žiadne finančné prostriedky.